Priatelia, vítam vás pri tomto videu, kde si predstavíme akumulátorové nožnice od značky Texas. Máme tu trojo nožníc, tieto GS1680, ktoré majú 16V technológiu a potom tú nižšiu radu, ktoré majú 7,2V technológiu. Tie tu máme v dvoch prevedeniach, jedni sú len klasické nožnice a druhé sú nožnice, ktoré je možné použiť aj s teleskopickou predĺžovacou tyčou. Čiže primárny rozdiel, samozrejme, tak ako sme si povedali, je v samotných akumulátoroch, ale nie len v tom. Tieto sú také húževnatejšie, na to skôr domáce použitie. Vidíte, aký je medzi nimi veľkostný rozdiel, predsa len tieto, s ktorými človek čaká, že bude pracovať príklad celý deň, tak majú lepšiu ergonómiu a hlavne sledujte, si to pustíme. Všimnite si rýchlosť strihu. Pre porovnanie tieto lacnejšie môže sa to zdať ako nevýhoda, ale zas pre tie práce okolo domu si myslím, že tá rýchlosť je dostačujúca, hlavne keď si potrebujete premyslieť, kde ich založiť, čo odstrihnúť, ako odstrihnúť. Je to úplne v pohode. Tieto strihajú do priemeru 20 mm, čiže nejaké tie 2 cm. Tieto do 25 mm, čiže odstrihnú o niečo viac. Veľmi dôležitou bezpečnostnou výhodou je, že pri týchto nožniciach máte ochranu prstov. Keď sa dotknete čepele, tak si nezastrihnete do prsta. Samozrejme, pokiaľ používate rukavice, treba opatrne, lebo ten signál sa potom neprenesie a cvaknete si bazúliky. Túto lacnejšiu verziu, tie 725 nožnice, respektíve 720, je možné kúpiť aj vo verzii 725, ktoré obsahujú teleskopickú predĺžovaciu tyč. Môžeme si to samozrejme aj reálne ukázať. Priatelia záhradkári, ak vás niektorá z týchto verzií akumulátorových nožníc zaujala, viac nájdete na stránke boel.sk. Boel, špecialisti na záhradnú a lesnú techniku.